je niečo po 5. a my sa vydávame na Machu Picchu! cestu dlho nejakých 1700 schodov až hore. Malo by nám to trvať asi hodinku a po včerajšom strastiplnom vybavovaní lístkov z podvodnej agentúry sa tešíme, že sme dnu, tak ideme na to a ozveme sa za chvíľku skoro. Čaute! Ahojte! Sme v polovici. Ešte raz toľko! Machu Picchu si treba zaslúžiť, vybojovať a vyhádať. Nič! Nedostavil! Niečo vyše hodinke veľmi príjemného pohodového šlapania. Pohodička. Hej, čo nespatíte? Sa dostávame na vrchol. Tam je to Tam, ľuďom autobusom trvalo asi 20 minút. A tam, kde to ešte začne? Tak. Gatorade, Chcete predávať Gatorade? Kvôli tomuto sme sa trepali 7 hodín autobusom, 2 hodiny pešo, 5 hodín sme spali a hodinu po svetoch. Toto je ono. Tak, kvôli tomuto sme sa štverali až tak vysoko, ale musím povedať, že aj pri tomto krásnom počasí to stálo za to. Stálo by to podľa mňa za to aj pri každom počasí. Aj pri daždi, takže poďte si s Ale nami, vyšlo nám to. poďte si s nami užiť na chvíľku Machu Picchu a nezabudnite si pozrieť 360 stupňové video, v ktorom sa do Machu Picchu môžete osobne prevteliť. A zo pár rád od nás dostanete článku ohľadom toho, ako sem určite netreba ísť a ako sem môžete ísť tak, aby vás nikto neošklbal. Ale je to zaslúžená odmena, takže užite si Machu Picchu spolu s nami. Čaute!